Vítajte v Ďoďovom poradenstve. V dnešnej dieli sa naučíme, jak získať čerco tvojej vysnívanej samice. Poďme rovno na vec. Predstav si čiste hypokraticky, že toto tu je žena tvojich snov, krásna mladá dáma v červených šatoch. Takže to robí v Saudskej Arabii. U nás musíš ísť na ženu kuštičko s citom. Mám tu pre tebe dva overené rady, ktoré zaberajú na 100%. Vidíte sa prvý raz, musíš ju doslova ohádzať, orúcať s komplimentami. Máš nádherné očné buľvici, boha. Také máš polky, to się musí neskutočne šediť na budáru, nie? V tým momente si na dobrej ceste, dzivče je nalomené, už ju skoro máš. Teraz jej musíš dokázať, že si alfa samec, hej. Najlepší spôsob, jak to dokázať žene, je ukázať jej svoje prirodzenie. No jak to zrobiť, že by to nebolo na gadža, hej? Teraz sebe zapisuj. Zaprvé musíš nafociť svojho psa. Nemáš psa, odfoť sušedovho. Urob sebe v mobilu album s názvom Aron. Do albumu nahraj fotky tvojho Arona a zároveň jednu tam štúr aj svojho druhého Arona. Chceš vidieť z môjho Arona? No však ukáž, nie? Tu je v kvetinovom záhone. Jaký zlatý. Tu jak ulápil sušedovo kúry. Moje ňu. A tu opa! No a teraz už má chrobáka v hlave. Nie že chrobáka, je tarantulocino. Pre ďalšie rady do života nezapomni sledovať môj kanál. To som pocil čisto z medicínskeho hľadiska. Že mi tam zrobili dajaké puchy, že chceš vidieť, kúkaj tu a ti približím.